advokáti tak súdkyňu Zálesku zatiaľ nevylúčili zo Senátu. Vy si myslíte, že to dobré rozhodnutie? Rozumiete mu? Je podľa vás logické? Áno, rozumieme a vlastne ten náš postoj k tomu rozhodnutiu sa zohľadnil aj v tom, alebo vyústil do toho, že sme sa vzdali práva podať sťažnosť proti tomu uzneseniu. Je správne, že súd to prerušil a počká, ako rozhodne najvyšší súd tejto veci? Myslím si, že v tejto situácii je to takticky správne. Pre prípad, že by najvyšší súd mal na tú vec iný názor, aby sa neohrozili úkony, ktoré by boli dnes ešte vykonané. Myslíte si, že najvyšší súd to stihne rozhodnúť do toho ďalšieho termínu pojednávania? Netuším, dúfam, že áno. Čo to prakticky znamená možno pre príbuzných teda obetí? Pre pozostalých? Budú si musieť počkať, alebo ak sa rozhodne, že pani Zálezka je zaujatá, áno, tak čo potom? Nebudem špekulovať, čo to znamená. No potom by zrejme mal nastúpiť iný sudca podľa rozhodu práce a malo by sa pokračovať v tom hlavnom pojednávaní v tom zmysle, že by sa mali zopakovať úkony, ktoré boli vykonané dnes, čiže v zásade tá správa o stave konania vyjadrenia strán na úvod. To sme zatiaľ vykonali v tom hlavnom konaní. Aj keby najvyšší súd rozhodol o tom, že súdkyňa Zálezka môže ostať ako členkou Senátu, nie je to potom do budúcna riziko, že sa strany konania, alebo povedzme predpokladáme, že obžalovaní budú domáhať svojich práv na iných inštanciách práve pre túto vec? Myslím si, že je to prvom rade otázka na strany konania iné. Ja ako som už povedal, my sme s tým rozhodnutím v poriadku, my sme sa vzdali právo na sťažnosť. Neviem, asi je to možné očakávať. Tá námietka nebola ani tak podaná v prospech môjho mandanta, skôr bola podaná v prospech zákonného procesu. Magisterka Zálezka skutočne nemá čo v Senáte robiť, nemôže zúčastňovať rozhodovania, je zaujatá a všetky dôkazy svedčia v prospech môjho mandanta, takže máme záujem na skorom ukončení konania. Skúste nám tak zhrnúť, že prečo sa podľa vás javí pani Zálezka ako zaujatá? Je to už dlhodobá rozhodovacia prax Súdneho dvora Európskej únie, to je C377/18 a C709/18. To je dokonca otázka, ktorú riešil Súdny dvor EÚ na podnet v prejudiciálnom konaní práve tunajšieho špecializovaného trestného súdu, kedy pokiaľ práve súdca, ktorý schvaľuje dohodu, dáva výhody konkrétnej osobe za to, že svedčí voči inej osobe, v tomto prípade voči pani Alene Ž., tak takýto sudca nesmie následne rozhodovať, pokiaľ by neprijal špeciálne požiadavky na ochranu princípu prezumcie neviny a magisterka Zálezka tento princíp prezumcie neviny úplne opomenula, ignorovala, zasiahla to prezumcie neviny a vyjadrila svoj názor na Alenu Ž., že je vinná vopred. To znamená, ako zákonný sudca nesmie jednoducho konať. Aký ste mali, pán prokurátor, vzťah s Marianom Kočnerom? Ako dlho ste sa možno poznali a ako si vôbec vysvetľujete, že niečo takéto mal plánovať? K môjmu vzťahu s pánom Marianom Kočnerom som sa opakovane vyjadril pre médiá. Ja tento vzťah považujem za situačnú známosť. Žiadny hlbší vzťah nebol. Nikdy ani on, ani žiadna iná osoba počas mojej prokurátorskej kariéry si nedovolili prísť za mňou v žiadnej trestnej veci a ovplyvňovať ma. U mňa sa vie, že pokiaľ by som mal byť ovplyvňovaný v akékoľvek trestnej veci, by som spravil vždy podľa zákona a vždy opak, ako si predstavuje ten, čo za mňou v konkrétnej veci by prišiel. A čo sa týka teda tej vašej reakcie, možno keď ste sa teda dozvedeli, ako ste si to vysvetovali, že prečo by to Marian Kočner vlastne urobil, že by si objednal vašu vraždu? Ja som sa to dozvedel od novinárov v čase, keď už bolo vydané uznesenie o začatí trestného stíhania, o ktorom som bol najskôr upovedomený novinárskou obcou, až následne orgánmi činnými v trestnom konaní. Tak ako to stále tvrdím, súvisí to s výkonom mojej funkcie. Počas mojej prokurátorskej kariéry to nebol prvý prípad, kde určité subjekty trestného konania sa snažili o moju likvidáciu. Ja, čo som si urobil históriu výkonu mojej funkcie, tak tých prípadov bolo oveľa viac. A o nich budem dúfať, že môcť povedať aj na hlavnom pojednávaní.